Tréner El Maestro v zápase šetril dvojicu Čanturišvili Godál, ktorá dostala voľno. Naopak v bráne opäť naskočil Adam Jakubech, ktorý musel už v úvode zápasu vytiahnuť výborný zákrok po volej Šimončiča. Gólman Nitry Lukáš Hrošo musel zasa svoje mužstvo podržať pri zakončení Olivera Jansa. Corgoni potom pohrozili aj zásluhou ex-Spartakovca Jána Chovanca. Ľavý bek Nitry poslal do pokutového územia center, po ktorom sa do šancí dostali Ivančík a Valenta. Ani jeden zo strelcov nakoniec úspešný nebol. Na šance plodný prvý polčas pokračoval aj na druhej strane. Po prízemnom centri Pekára sa v tutovke ocitol Čeredničenko. Corgoňov opäť podržal brankár Hrošo. V 32. minúte sa diváci v Pate dočkali prvého gólu. Po prihrávke Lukáša Mihálika sa do zakončenia dostal Ilia Čeredničenko a tentokrát už nezaváhal a stanovil polčasový rezultát 1-0 pre Spartak. Nitra začala dobre, prvých 15 minút, potom mi to ukludnili, dali sme gól. A držali sme lopte a museli sme hrať, lebo obrana Nitra bola veľmi vysoko a chceli sme, aby lopta išla za obranu a netešili sme späť do útoku. V druhom dejstve pohrozili prvý Andeli. Po rohovom kope Lukiča nepresne hlavičkoval Privat Jao. Na strane Nitry sa postarali o prvú šancu v druhom polčase striedajúci hráči Charizopoulos a Balaj. Andelov ale podržal brankár Vantruba. O pár minút vytiahol trnavský golman ďalší fantastický zákrok, keď po prihrávke Joela Tatua nepustil za svoj chrbát strelu Patrika Abraháma. Za nevyužité šance Nitry prišiel trest v 78. minúte. Samuel Ďurek v pokutovom území fauloval Marvina Ega a Andeli mali výhodu pokutového kopu. Loptu si na biely bod postavil sám faulovaný hráč a nekompromisne zvýšil vedenie Spartaka. Keď už sa zdalo, že je zápas rozhodnutý, prišiel pre Spartak šok. V 80. minúte najskôr skorigoval stav stretnutia Miloš Šimončič a o minútu už bolo vyrovnané, keď po rohovom kope skóroval Patrik Abraham. Trnava v 7. prípravnom zápase remizovala s Nitrou 2-2. Nebol to zápas, ktorý by sme potrebovali odohrať, no sme profesionáli a máme v tejto obci veľa fanúšikov, ktorých sme nechceli sklamať. Chceli sme si vyskúšať nejaké nové veci a dnešný zápas mi ukázal pár pozitívnych momentov. Zápas to bol trochu čudný, obzvlášť druhý polčas, kedy to bolo z oboch strán otvorené a asi pol hodinu nám vôbec nefungoval stred poľa. Nejako som na to nereagoval, viedli sme 2-0 a myslel som si, že máme zápas vo svojich rukách. Bohužiaľ, inkasovali sme dva rýchle góly. Andrej Zvolenský, Spartak TV.